Čaute kamoši, vítajte opäť na kanáli Na mašine, ja som Braňo, no a dneska vám predstavím ďalší stroj, na ktorom práve sedím a je to MBP C1002V, ale v podstate je to Keyway. A je to cruiser a ešte skôr, ako si pôjdeme tuto zajazdiť na cestu na Zliechov a potom na Čičmany, tak si pozrite, že ako to vyzerá dizajnovo. Kamoši, máme tu dneska takýto krásny stroj, je to cruiser MBP C1002V, krkolomný názov, ináč v podstate jednoduchého stroja. Marketeri musia byť nadšení, že to musia prezentovať pod týmto názvom, ale či už ich nadšenie pretrváva alebo nie, nejak sa to volať musí, takže sa to tak aj volá. Ako som povedal, je to čínsky cruiser, čo je veľmi zaujímavé a Číňania išli na ten dizajn veľmi futuristicky. Mne to sedí, pretože sa neopičili ani po Amerike, neopičili sa ani po ostatných azijských krajinách, išli vlastnou cestou a ľudia sa ma chodia pýtať, čo to je zač. A ja keď poviem, že to je čínsky cruiser, tak sú veľmi prekvapení, že už Číňania prenikli aj do tejto kategórie. Nuž, prenikli a urobili to podľa mňa v celku fajn. Jediná vec, alebo dve veci, ktoré tu nie sú od výroby, sú tieto dva bočné kufre a táto opierka. Tie tam dorobil domáci majster z predchádzajúcej redakcie. Importérovi sa to páčilo, tak to tam nechal. Čiže ak uvidíte iné testy, tak to tam nebude, až tie potom vznikajúce po mne, až tam to pribudne. Ale ja som prvý, ktorý to tam má. Za mňa celku fajn vec, pretože tam mám všetky veci na natáčanie. Takže som to hneď využil. Takže odporúčam, keď budete chcieť dorobiť alebo dokúpiť nejaké nové. Čo sa mne veľmi páči, je tento krásny motor. Krásny už na pohľad, dizajnovo. Je to V-čkový dvojvalec, štvortakt samozrejme, ten uhol je tam 80 stupňov, veľmi dobrý zvuk, veľmi dobrá dynamika, 65 kW a krútiaci moment je tam myslím 89 Nm pri nejakých 5250 otáčkach max, čiže už pri pomerne nízkych otáčkach dokážete z toho vyždímať celkom fajn výkon. No, k ďalším veciam sa dostaneme potom v samotnej recenzii, ale spomeniem ich aj tu. Klasická upside down vidlica od Kajaby. Pomerne tvrdo je ten stroj nastavený, zadná takisto Kajaba, tá je ešte tvrdšia, ten podvozok je extrémne športový, by som ho nazval, a povieme si potom viacej pri samotnom teste, či je to dobré, alebo je to zlé, alebo ako mi to vyhovovalo. No a s podvozkom súvisia aj brzdy, tie sú od značky Yuan, vpredu sú dva kotúče 320 mm, vzadu jeden 300 mm a fungujú pomerne dobre, aj keď na to, aby ste zastavili takúto masu 268 kg, tak logicky budete potrebovať trošku väčšiu silu. A naozaj to tak je, to už ak pôjdete dvaja, tak to už naozaj odporúčam brzdiť aj zadnou brzdou, aj keď odporúčam to, aj keď ste sami, dosť to pomáha. Ale jednoducho treba si zvyknúť, že budete potrebovať viacej sily. Na čo sa chcem ešte zamerať je táto mega zadná pneumatika, tuším 245 mm a verte mi, že v zakrutách ju niekedy budete preklínať. Ale ináč je to veľmi fajn, je to veľmi dobré pre stabilitu, ale naozaj niekedy presvedčiť tú motorku, aby zatočila, býva problém. Takže toľko asi by som na úvod povedal, no a poďme jazdiť, lebo tam sa dozvieme viacej. Dobre, takže videli ste také tie základné veci ohľadom motora, ohľadom podvozku, brzd, dizajnu, no a poďme si to nejako ukázať pri jazde, rozmeniť si to na drobné. Je to stroj typu cruiser, čo už samo o sebe niečo znamená, aj keď samotný výrobca hovorí, že nie je to cruiser, je to niečo ako cruiser. Ja budem hovoriť o tom, že to cruiser je, lebo si myslím, že je. Ten posed, tá motorka tomu absolútne odpoveda, aj tak jazdí. Čo to znamená? Znamená to v podstate to, že sa hodí úplne na presne to, čo robím teraz ja. Takéto jazdenie, cruizovanie po cestičkách, po cestách, bez problémov môžete ísť na diaľnicu, aj keď, povieme si potom, aké sú problémy s diaľnicou.
ale jednoducho je to stroj, na ktorý si sadnete a idete si do pohody zajazdiť. Sedieť na motorke typu Cruiser vás okamžite hodí do úplne iného módu ako také tie bežné naháče alebo cestné endura a podobne. Okamžite ste v móde pohoda, v móde vychutnávanie. A musím povedať, že aj toto MBPčko to dokáže úplne bez problémov. Jednak tým, že naozaj vám to ten pocit toho kruzovania po ceste dá. A aj keď presne takéto zákruty mu úplne nevyhovujú, tak nie je to s ním žiadna ťažká práca. Spomínal som motor, alebo ukazoval som motor, ktorý vyzerá dobre, ale veľmi príjemne funguje, veľmi príjemne jazdí. To Včko 80 stupňové má teda tých 65 kW pri nejakých 7000 otáčkach, ak sa nemýlim, a teda 89 Nm pri 5250 otáčkach. A hoci by sa mohlo zdať, že tu pri tej váhe tuším 268 kg alebo tak nejako, môže byť trošku málo, alebo trošku ten výkon by nemusel stačiť, tak vôbec to nie je pravda. Ba by som povedal, že až naopak, že na takú jazdu úplne pohodou je to skvelé a o chvíľku, keď vyjdeme z dediny, tak si ukážeme, že aj tá sila je úplne v pohodičke. Takže chýbať vám určite výkon nebude. Tá motorka ho má a veľmi rýchlo ho nájdete. Čo vám možno bude chýbať viacej, je troška ovládateľnosti, ale tak dá sa to pri Cruiseri pochopiť, ale ten ťah tam je a ťahá to od spodu krásne, úplne. Ani raz som pri tej jazde nemal pocit, že by mi chýbal výkon. Či už som na takýchto cestách, či už som v meste, či už som na diaľnici, vždycky je toho výkonu dostatok. A keď potrebujem, tak tá motorka ide a zrýchluje úplne krásne. S tým motorom je veľmi dobre previazaná prevodovka a tvoria veľmi, veľmi dobrú zvukovú kulisu. Obe sú viac mechanické ako elektronické a aj tie zvuky, tá mechanika, ten klapot, keď to preradíte, tak to fakt krásne klapne. Aj ten motor je taký, nie je to žiadna azijská píšťala. Skôr by som povedal, že Číňania to MBPčko nastavili na taký americkejší cruiser. A teda taký viacej surový, taký viacej raw. Dávam to pocit, že ste taký riadny chlap, taký muž. Ono celkovo tá motorka je taká vyslovene maskulínna, jednak dizajnom, jednak správaním. Čo samozrejme neznamená, že by ju mali jazdiť iba neviem akí silní chlapi, hej, vikingovia a podobne. Ja som taký veľmi nevikingovský typ človeka a úplne v pohodičke ho zvládam. Aj tých 268 kg sa pomerne dosť stratí pri jazdení. A stratia sa veľmi prekvapujúco pre mňa aj pri manipulácii na mieste, ktorá je, by som povedal, že až nadpriemerná a oveľa ľahšie motorky, alebo s oveľa ľahšími motorkami sa mi manipulovalo horšie. Tu tým, že v podstate sedíte veľmi nízko, nohy máte pokrčené, takže aj veľmi nízky rozsypaný štrk. Takže aj veľmi nízki jazdci si prídu na svoje a bez problémov si nohami tú motorku budete vedieť odtlačiť, kde potrebujete. A aj keď rozsah toho rajdu, toho zatáčania nie je veľmi veľký, alebo respektíve povedal by som, že je dosť malý, tak naozaj, že nie je problém sa s tým otočiť, aj keď pri vypnutom motore. No ale odbočil som, chcel som viac k tomu zvuku, celkovo k tomu chlapskému pocitu. Podporuje to teda aj dizajn, už som o ňom hovoril, je futuristický, veľa ľuďom to sedí. Je to také iné ako tie klasické štandardné cruisere, či už z americkej alebo z japonskej proveniencie. A som veľmi rád, že sa napríklad Keeway pri tomto stroji vybral touto cestou.
že to nie je len lacná kopírka a snaha vyťažiť body z toho, že vyzerám ako Harley, vyzerám ako Honda a naopak Kive išiel vlastnou cestou. Mnohí to kritizujú, ja rozumiem na subjektívnej báze, páči, nepáči, ok, fajn, ale za mňa sú toto plusové body. Plusové body sú aj za to, ako celkovo ten stroj vyzerá v kokpite, alebo teda aký má kokpit. Jednak sa tie rajdy veľmi dobre držia, sú široké, nechajú vás ten stroj veľmi dobre ovládať v rámci možností, ktoré som teda už spomínal, že to ide, že musíte zapájať celé telo, ale musím povedať, že rajdy mi vyhovujú, ruky mám úplne akurát a takisto ten posed celkovo jazdecký je pre mňa veľmi vyhovujúci, zadok ma z toho nebolí. Po pár hodinách už cítim, je tvrdšie sedlo, že sa presedelo, tak samozrejme musím vystúpiť. Ale neboli ma chrbát ani pri dlhšom jazdení, absolvoval som v sedle tohto stroja aj viac ako 4-hodinovú cestu, čo jasné, nie je žiadna výprava alebo expedícia, ale na iných motorkách alebo aj na skútroch už cítim po pár hodinách, že chrbát dostáva zabrať alebo krčná chrbtica. Tu je to veľmi príjemné, sedí mi to a za mňa je to veľké pozitívum. Páči sa mi teda kokpit, páči sa mi displej, ktorý nie je taký klasický čínsky, že tam máte mŕte informácií, v ktorých sa strácate. Aj tu ich je dosť, ale sú dosť dobre rozmiestnené, veľmi rýchlo si na to zvyknete. Baví ma, že sú tu ukazovatele predného aj zadného tlaku v pneumatike, čo je podľa mňa veľmi podceňovaná informácia, ale už ma to zachránilo. Nie na tomto stroji, ale na inom, ale zachránilo. Objavil som tam pomaly defekt vďaka tomu. A teraz ste videli, že sa ten displej prepína podľa svetelných podmienok a musím povedať, že je dobre viditeľný aj na priamom slnku. Aj dneska, aj keď teraz som trochu v tieni, aj dneska je teda slnko pečie priamo a je veľmi svetelné, keď to preženiem. A ten displej je stále veľmi dobre čitateľný. Ani raz som nemal pocit, že by som nevidel. Až teda pred chvíľkou, keď sa to preplo do tej čiernej a zrovna teraz sa to úplne nehodilo. Len tiene samozrejme tomu idú troška, to troška rozhadzujú. Ovládate ho samozrejme na tlačidlách, na ľavom, pravom rajde. Úplne bez problémov, odozva veľmi príjemná. Aj keď úprimne by som čakal trošku väčšiu kvalitu tých páčok a tých tlačidiel, ale v podstate nie je to nič, čo by ma nejako vyrušovalo. Asi som len trošku rozpašmaný z japonských strojov. A tuto pán sa vlečie, takže ho takto predbehneme, sa bude dať. Aj tu sme si otestovali, že to zrýchlenie naozaj je výborné. A vrátim sa teda k tomu kokpitu. Široké, masívne riadidlá, máte naozaj pocit, že držíte v rukách niečo silné. Aj to je veľmi fajn. No a musím oceniť aj to, že v podstate veľmi dobre vidím v spätných zrkadlách. Nezavadzam si ramenami a nemám vôbec problém vidieť situáciu za sebou, čo nebýva úplne zvykom, ale tu je to vyriešené veľmi dobre. Čo sa mi stalo viackrát pri tom displeji, tak je, že mi lieta ukazovateľ paliva, neviem, či je to niečo s plávačikom alebo niečo elektronické, ale jednoducho vedel som, že je tam benzínu viac, respektíve menej a ukazovalo mi to hodnoty, ktoré nekorešpondovali úplne s realitou. No, možno teraz počujete, ako mi trase hlas a je to spôsobené tým, že motorka je nastavená dosť dotvrda. Až by som povedal, že veľmi dotvrda. Rozumiem tomu, že šport a teda, ale ku cruiseru mi ide trošku iné nastavenie motorky. Táto je vpredu takýto stav cesty, ako je tuto. Teda asfalt, na asfalte, jednoducho vrstvy asfaltu. Tá motorka totálne nemá rada priečné nerovnosti, tam jazdec fakt trpí. A treba to povedať, ak ste videli iné testy tejto motorky, tak spomínal to v podstate asi úplne každý, ale naozaj
je to nepríjemné, treba to povedať tak. Sú tu iné veci, ktoré sú takisto také, že pokrútite hlavou, ale k tým sa dostaneme. Toto som chcel na margo toho, ak cítite, že sa mi trocha trase hlas, tak je to spôsobené tým, že je to teda športovejšie naladené. S tým športom súvisí druhá vec, ktorá mne úplne nevyhovuje. Je tu samozrejme normál mód, ktorý mám zapnutý teraz, a je tu šport mód a potreboval by som nejaký mód, ktorý je medzi nimi. Pri tomto normálnom móde je totiž reakcia na plyn taká, by som povedal, trochu pomalšia, ako by mohla byť. Nie je to nič hrozné, ale tá časová prodleva, neviem ako to povedať po slovensky, jednoducho ten časový interval tam trošička cítiť. Úplne minimálne, je to 100 sekundy, ale cítite ho. Naopak, ja to teraz prepnem a oceňujem, že sa to prepnúť za jazdy. Pri tom športe sa to prepne, okamžite tá motorka reaguje ináč, ale by som povedal, že až prehnane športovo. A tuto je to v pohode, ale keď by ste to nechali zapnuté na nejaké normálnejšej ceste, tak je to takéto ucúkané. Treba sa s tým plynom naučiť robiť a ja si to prepnem, lebo tento šport mod mi úplne nevyhovuje a vravím, ja by som potreboval niečo medzi tým. To by bolo úplne ideálne a bol by som s tým spokojný. Ale aj s týmto normál modom, aj s tým športovým, keď si na to zvyknete, keď tú motorku jazdíte dlhšie, tak to ani nebudete vedieť, že tam nejaký, neviem aký mod vám chýba alebo niečo. Sú tu brzdy od Yuan a musím povedať, že sú fajn, ale tiež som si na začiatku troška zvykal, pretože keď chcete zastaviť, tak tá predná, no teraz mám 50, ale takže to je nič, ale keď chcete zastaviť ten stroj vo väčších rýchlostiach, tak potrebujete troška viacej sily asi ako bežne. Nie je to nič, čo by bolo neviem aké záľudné, je to v podstate aj tým, aká tá motorka je silná, aká je to váhová kategória, ale naozaj si na to musíte troška na začiatku privyknúť, že to brzdí. Že potrebujete jednoducho viacej sily vynaložiť a byť troška silnejší na tej brzde. A takisto si myslím, že je dobré využívať aj zadnú brzdu. Tá páčka zadnej brzdy je pomerne fajn umiestnená, nebudete ju hľadať, máte ju v podstate hneď po ruke, alebo teda po nohe. A akurát myslím si, že ABS-ko je také klasicky azijsky poplašené. Nerozumiem, prečo sa zapína tak skoro, ako sa zapína, lebo naozaj vás to niekedy vie prekvapiť, v akých situáciách sa dokáže zapnúť. Ja som na tejto motorke jazdil aj so spolujazdcom a tam už je cítiť, teda, že potrebujete brzdiť obidvoma brzdami. Hoci sú vpredu teda dva kotúče, myslím 320 a vzadu je 300 jedna, tak pri jazde vo dvojici jednoducho potrebujete už viacej brzdnej sily a je to cítiť aj tu pri takomto stroji. A my sme pomaličky prešli dediny, zišli sme dole a môžeme sa porozprávať o tom, aké sú moje v podstate pocity z tej jazdy. Musím povedať, že mne je to tento typ stroja až pre mňa prekvapujúco vyhovuje. Ja nie som nejaký fanúšik choprov, cruiserov a týchto typov strojov, ale musím povedať, že tak ako som si zvykol, tak je to veľmi príjemné zväzenie, aj keď teda naozaj je tvrdšie, ako by som ja chcel pri tomto type jazdenia. Ale v podstate všetky tie negatíva, ktoré som povedal, až na jedno, ktoré som ešte nepovedal a ktoré si povieme za chvíľku a ukážeme, dokážem odpustiť za to, že si tú jazdu jednoducho užívam. Že je to príjemné a nie je to iba o tom, že si ten stroj odjazdím a zatlačím ho do garáže a presadnem na iný. Aj teraz v podstate vypnem kameru a budem jazdiť ďalej, lebo ma to baví, alebo môžem. Ja to oceňujem. Nemá to každý stroj v sebe, tento áno, a za to mu dávam plusové body určite naviac.
aj keď teda budem musieť ísť tankovať. To som možno ešte pri tom motore nespomenul, spotreba paliva sa pohybuje okolo 7,5 litra. Podľa toho, ako jazdíte, viete sa dostať aj výrazne nad 8, ak to vezmete na diaľnicu. Ale to je tá vec, ktorú som chcel ešte dopovedať. Nie je to úplne stroj, na ktorom sa budete na diaľnici cítiť v pohode. Je to spôsobené teda tým, ako sedíte a tým, že ste úplne otvorení tomu vetru, ktorý tu nič nedrží. Nie je tu žiadne sklo, nie je to teda žiaden štít, ktorý by ho lámal, dostávate to plnými peckami a už by som povedal pri jazde 120 km za hodinu je to nepríjemné a jednoducho nebudete chcieť jazdiť po diaľnici. Ja vám do toho strihnem video aj z diaľnice, aby ste to videli, aké to je a o čom to je. No a blížime sa k diaľnici a ja vám ukážem, prečo si myslím, že tento stroj nie je úplne v stave nejak vám dopriať pozitívny zážitok z diaľnice. Keďže mu chýba ten predný štít, ja dúfam, že mi bude rozumieť. Sami uvidíte, že ten nápor vetra kamión tomu utečie. No a teraz v podstate idem 120 a už je to také, že sa musím držať, lebo sedím s nohami vpredu, nemám si ich ako zaprieť do stúpačiek a jednoducho ten nápor je silný, že mi tlačí príľubu dozadu a musím sa držať rajdov, aby ma neodspúchol. No, takže ono chvíľku to vydržíte, ale tým, ako vám to strašne tlačí na hlavu, tak si myslím, že ak ste cestovali dlhšie takto po diaľnici, tak vaša krčná chrbtica sa vám zajtra asi nepoďakuje. Takže iba preto, ak vám to nevadí mať vietor v oblasoch, dá sa povedať na diaľnici, tak nejaké tie diaľničné proceny to určite zvládne, ono v podstate stále má to silu, viete si pridať koľko len chcete, ale aj teraz ste videli, že zase tam bola priečná nerovnosť a trochu dosť som na to, takže aj na toto si treba dávať na diaľnicu. Ale zase musím uznať, že stroj je na diaľnicu pripravený, teda okrem toho štítu je tu napríklad tempomat a funguje v podstate veľmi dobre, aj keď si myslím, že má tendenciu mierne kolísať s rýchlosťou, ale funguje v pohode, ja ho rád využívam a keď musím ísť po diaľnici, tak ho zapínam úplne automaticky. No a keďže sme zišli z pekných cestičiek na také tie klasické cesty prvej triedy, tak je čas ukončiť aj toto moje video, tieto moje dojmy a pojmy. Som veľmi rád, že ste so mnou strávili tento čas, ďakujem vám za to. Budem rád, ak prispiejete komentárom, budem rád, ak lajknete a budete šíriť, respektíve kliknete na odber, aby ste videli aj moje ďalšie počiny. A ešte raz teda vďaka, užívajte si jazdenie, sadnite na motorku a keď je takéto krásne počasie, tak jednoducho jazdite. Díky kamoši, uvidíme sa na budúce. Čaute.